vás pri novom videu a dneska ideme hrať Squid Game. A zabudol som vám povedať, dajte mne prosím odber, like veľa, aby toto video bolo populárne. Po dlhej dobe som natočil videjko dáke dobré, natáčam. No a chcel by som vám povedať, dneska, nie dneska akože ľudia, ale no, Maxík Potržitko IT, Kapitán Mekla, Litevan, dajte im odber. A vyrobil sa nový kanál Bouch, boli by sme veľmi radi. Dneska hrám Roblox Squid Game, no a budem hrať, lebo mám iba 124 coinov, isto to všetci už poznáte, dobre. Squid Game seriál si môžete kúknúť na kukajto.sk alebo na Bombuľ. No a my sa môžeme vrhnúť do prvej hry. Hádam, ja budem glassmaker, alebo ja budem mať dieťa u seba. Hádam tých dvoch niečo. Ale ľudia, ak ste už mali dieťa v Squid Game, v tomto Robloxe u seba, tak napíšte komentár. A chcem by som, už mám 14 odberateľov, ak mi dosiahnete aspoň 20 odberateľov, budem neskutočne rád. Ok, budeme hrať Jump. Ja by som raz chcel byť, za to si šplním peniaze, lebo chcel by som byť frontman. Keď budem frontman, natočím video, ako som frontman. Natočím video aj ako som guard, celé video. No ľudia, zase je tu 40 teraz. No. Glassmakerka, ok. No, glassmakerka, nie maker, to tak sa píše tam, glassmaker, ale ona je glassmakerka. Lebo je to dievča. A môže to byť aj glassmaker, taký chlapec má dievča ako skina. Asi je čo píp, nie píp, no, teplý. Si dal dievča ako skina. To čo je? To nie je fér, ľudia. Som ešte nikdy v živote nemal to dieťa. No, tak môžeme ísť na prvú hru, ktorá sa volá Red Light, Green Light. No takže. No, ľudia, možno vyjde aj dneska ešte vyjde možno jedno video. Red Light! Ja som teraz ticho, lebo sa sústredím. No vidíte, trošku neskôr. Toto je taký hnedý. Green light! Red light! Green light! Red light! Mám ešte dosť času. No kamera, no nie to mám kamera, to mi pomohol. Green light! Ďakujem mu, ale nie je to moja kamera, to je taký celý random, ale mi pomohol. Green light! Takže je dobrý, ale ja som dosť postrenený. Dvakrát. Green light! Nemám ani chodiť. Wow. No ľudia, takže ideme na ďalšiu hru. Takže teraz ide asi vyrezávanie. Čo teraz ide? Teraz ide akorát. A teraz ide toto.
na čo na pa. No. Idem toto hrať, no. Na to si musím náhnuť a idem do takého týmu. Random týmu. Ľudia, ja by som chcel hrať pečku. Aj keď neviem, ak zomreme, tak budem hrať ešte raz. Chcel by som mať pečku. Chcel by som pečku. No, pečku? Nie, pečku, mám pečku. Ale ak zomrem, mne to je jedno, ale chcel by som teraz skúsiť pečku, ale minule som raz skúšal a som to dal. Yes. Ani to nedám na prvýkrát, viete ľudia. Ale máme ešte 3 minúty. Ak to všetci dajú. Tento dá aj to. Nedal to. Ale on, viete, on by mal trošku viac podržať a potom hodiť. Ale on to tak robí, že on nepodrží tak dlho, no dobre. Takže 2 minúty, kým prídeme sa, no. 2 minúty, kým toto dá ešte táto minúta. No, takže teraz dať hrob. A teraz musí stísať na to biele, čo mu označí. Ja na to len kúkam. To by ste mali mať rýchle ruky na to. Viete. Možno sme mŕtvi, ale... Možno mi dá YouTube strike. Možno mi YouTube dá strike. To je jedno, ale nechcem mať 3 strajky. No a teraz sa musím snažiť, viem ako na to. Musím len takto ťukať na to, aby to nešlo nikam inám. Dobre, mám to. Máme to. Takže vidíte, aj keď si vyberete to najťažšie, ale no máte tam na to. Ste takí dobrí, no. Tak vy viete, že to dáte. To kam som vyšiel, ľudia. Takže 3 playery zomreli. Takže to nie je veľmi dosť, ale dám krížik, alebo krúžok pre vás dám. Nie, krúžok, krížik. Krúžok dám, no. No to som nedal krúžok. Dal som krížik. Ľudia, toto nechápem toto už. Mingul. Radšej by som bol, kebyže... No, teraz to je dobré mingul. Ale Jump Rope je ešte lepšie. Som zase chcel finalista byť. Si to rád spievam.
Mám zamknuté. A tí ľudia, toto bolo veľmi zlé. Toto som skoro nebol. Skoro by som ma vymazali z mapy. Kebyže neskočiť. Koľko mám to už? Raz si to spievam, prepáčte mi ľudia. Veľa ich tu je zamknutých. Tak, máme to ľudia. A ešte jedno kolo bude. Tu je ľudia, ja vás mám rád. Trošku, no trošku. Koľko? Mám to. Ľudia, vyhral som toto. No budem finalista, ak dám toto aj skla. Ak dám jumprova skla, tak budem možno finalista. Toto bolo posledné kolo. Muchy ma otravovali. Krúžok dám pre vás, lebo chcem hrať jumprov. To je ľahká. A tak potom to je. Ľudia trošku viac mi uberajú. A trošku mi uberajú. Ľudia, prepáčte mi sami. Vybíja telefón zatiaľ. To som si voľa robila. Nie, ľudia, tu možno zomrem. Tu isto zomrem. Takže vykopneme. Mu, či jej, neviem, mu. Budem robiť mu.
Hodil som si aj svoj velet. Lebo on má už 4 vyhodené a ja neviem koľko iba. Šesť mám ja. Má len 5. Má 4. 3. Som si ho vyhodil. 3, 2. Musím vyhodiť. A musím ešte jedného vyhodiť. No, tých dvoch. No. Vidíte, ľudia. On mi dáva. Nie. Fú. To najťak, čo som vyhral. Fúha. Ako zomrú, som zvedavý. Ako som. Takto sa tu prechádzal na tom seriáli, ak ste videli. On si myslel, že toto je ich dom. Tu za týmto. Že toto je ich dom. Si myslel on tedy. 8 hráčov zomrelo. Teraz to ide za hru. Teraz idú z klánu. Neviem, asi ten krúžok, trojuholník a kocka. Náš tvorec. Glassmaker, on je. Ľudia, prestala je hudba. Dobre. Mám tu ľudia a budeme mať finalistický oblek, uvidíte ľudia. To je super, keď sa dostanete do finále. To je super vec. Skúsim sa vyhrať Squid Game, ale... No. Skúsim sa vyhrať, nie že vyhrám. Čo je teraz? Dobre, toto mám dať trošku. To Squid Game je také... Vidíte, aké to je super. No,
nevadí, tak ahoj, no. Ak sa vám toto video páčilo, napíšte do komentárov, či som si zaslúžil zomrieť. A vidíme sa možno dneska pri ďalšom videu. Ahojte, čuste.